Ako je možné vyporiadať majetok? Pozor, toto video sa netýka vyporiadania tzv. bezpodielového spoluvlastníctva manželov, ale podielového spoluvlastníctva. Čiže spoluvlastníctva, kedy jednu vec vlastnia viaceré osoby, pričom každá má presne určený podiel. Takéto spoluvlastníctvo je možné vyporiadať dohodou a pokiaľ sa spoluvlastníci dohodnú nevedia, tak žalobou na súde. Súd má potom tri možnosti, akým spôsobom môže vyporiadať takéto spoluvlastníctvo. Musí pritom tom dodržať záväzne poradie, ktoré určuje občianský zákonník. Môže rozhodnúť tak, že vec rozdelí medzi spoluvlastníkov podľa ich podielov. Pokiaľ to dobre možné nie je, rozhodne tak, že vec prikáže jednému alebo viacerým spoluvlastníkom za náhradu. Ak nikto do spoluvlastníkov vec nechce, môže rozhodnúť tak, že vec sa predá a výťažok sa rozdelí medzi spoluvlastníkov. Za istých okolností, ktoré sú nazvané dôvody hodné osobitného zreteľa môže súd rozhodnúť tak, že vec ani neprikáže niektorému spoluvlastníkovi, ani je rozhodne o jej predaji a rozdelení výťažku. Pokiaľ sa takáto vec nedá rozdeliť, môže súd rozhodnúť tak, že žalobu zamietne. Preto je lepšie a často aj vácnejšie, skúsiť sa dohodnúť.